Vítajte v Pandorinej skrinke, podcaste o moderných dejinách Slovenska. Viac informácií nájdete na webe pandorinaskrinka.sk. Volám sa Monika Holečková a pozývam vás počúvať dnešnú epizódu. Desať vecí, čo ste o vzniku Československa nevedeli. Vedeli ste, že Beneš bol prísnym abstinentom a s Masarykom a Štefánikom nemajú žiadnu spoločnú fotografiu? To a ešte viac sa dozviete v nasledujúcom článku. Jedna. Zakladatelia štátu symbolizovali krajiny republiky. Edvard Beneš pochádzal z Čech, Tomáš Garrigue Masaryk z Moravy a Milan Rastislav Štefánik bol pôvodom Slovák. Všetci traje teda predstavovali zástupcov krajín, ktoré sa mali v novom Československu zjednotiť. 2. Na začiatku boli štyria. Keď dnes hovoríme o zahraničnom odboji, máme väčšinou na mysli Tomáša Garrigua Masaryka, Edvarda Beneša a Milana Rastislava Štefánika. Ale začiatkom vojny bol v zahraničnom odboji ešte jeden človek, Jozef Dörich. Keď v roku 1916 v Rusku začal sústreďovať politickú moc okolo svojej osoby a stával sa konkurenciou Masarykovi, Milan Rastislav Štefánik vycestoval do Ruska a zbavil ho členstva v Národnej rade. Československé krajanské spolky v Rusku sa postavili za Štefánika, ktorý v tomto spore zastupoval záujmy Masaryka. 3. Masaryk, Beneš a Štefánik nemajú spoločnú fotku. Zatiaľ sa mi nikde nepodarilo nájsť spoločnú fotografiu zakladateľov štátu. Zrejme to bude spôsobené tým, že sa spolu nestretávali až tak často. Masaryk pôsobil v Londýne a v Amerike, Beneš v Paríži, no a Štefánik cestoval po celom svete. Keďže v roku 1918 ešte nemali internet, na spojenie medzi sebou používali písomnú korešpondenciu, telegraf alebo telefóny. Najviac času spolu všetci traja strávili v roku 1916 v Paríži. Masaryk si na ich spoločnej chvíle neskôr zaspomínal takto. Práve tenkrát som sa za Štefánikem nejvíc stýkal. Chodili sme často spolu po Paríži, měl rôzne slabústky, no kto ich nemáme. A ja sa mu posmíval, co sa nasmál. Dosud ho slyším, jak srdečne sa dovedl smát. Měl som ho opravdu rád. 4. Edvard Beneš nepil alkohol. Najobľúbenejším nápojom Edvarda Beneša bola čistá voda. Ani Masaryk so Štefánikom sa v popíjaní alkoholu príliš nepretrhli, ale občas sa, na rozdiel od ich kolegu, poháru dobrého vína neubránili. 5. Symbol Československa navrhol Štefánik. Symbol ČS, ktorý ešte aj dnes môžeme vidieť premaľovaný na hraničných kameňoch, vymyslel Milan Rastislav Štefánik. Nachádzal sa na úplne prvej neoficiálnej vlajke Československa, ktorú používala Československá národná rada a ktorú navrhol Štefánik. 6. Masaryk sfalšoval Štefánikov podpis. Predtým, ako Štefánik vycestoval na Sibír k našim legionárom, stretol sa s Masarykom v Amerike. Tu spolu riešili pripravované prehlásenie, ktorým mal Masaryk položiť základnú ideu budúceho štátu Čechov a Slovákov. Štefánikovi na znení prehlásenia záležalo a prosil Masaryka, aby mu ho pred publikovaním zaslal na pripomienkovanie. Masaryk deklaráciu, známu ako Washingtonská deklarácia, publikoval bez Štefánikovho vedomia, pretože bol nezastihnutelný na ceste do Japonska a jeho podpis na dokument vlastne sfalšoval. Štefánik presné znenie deklarácie nepoznal a dokonca s ním po prečítaní ani nesúhlasil.
Mal pocit, že to budúci prezident s pokrokovými americkými názormi trošku presolil. Podrobne sa tejto téme venujem v podcaste Štefánikove výhrady voči Washingtonskej deklarácii. 7. Československo malo dvoch ministrov národnej obrany. Vo Washingtonskej deklarácii Masaryk menoval dočasnú vládu. Generál Milan Rastislav Štefánik sa v nej stal ministrom národnej obrany. Masaryk mu to telegrafoval 17. októbra 1918. Lenže o mesiac neskôr, po vzniku republiky, dostane Štefánik ďalší telegram. V ňom sa jeho funkcia začína zahmlievať. Milan zostane ministrem války. Odkazujú mu Masaryk s Benešom na Sibír. Štefánik má na Sibíri urobiť nepopulárnu reorganizáciu najväčšieho československého legionárskeho vojska. Aby medzi československými dôstojníkmi získal autoritu potrebnú na takúto prácu, je dočasne povýšený francúzskou armádou na brigádneho generála. Z politického hľadiska mala jeho osobe legitimitu zabezpečiť funkcia ministra národnej obrany. Ale keď legionári dostanú v januári pozdrav vlasti od ministra národnej obrany Václava Klofáča, Štefánik sa razom ocitá vo veľmi trápnej situácii. Nikto nevie, v akej funkcii na Sibír prišiel a jeho odporcovia sa pýtajú, či má vôbec oprávnenie vykonávať svoje poslanie. Zdá sa, že to nevie ani sám Štefánik. Každopádne 8. januára vydá nepopulárny rozkaz číslo 456, ktorým zruší všetky podivné inštitúcie, čo si legionári v Rusku vytvorili a zabráni tak ďalšej deštrukcii vojska. Zbalí sa a čo najrýchlejšie Sibír opúšťa. Za situáciu, v ktorej sa ocitol, viní Beneša. Ten jednal s predstaviteľmi domáceho odboja v Ženeve a na Štefánikove postavenie, zdá sa, príliš nemyslel. Kým totiž zahraničný odboj plánoval rezort obrany zveriť Štefánikovi, doma sa rozhodli pre Václava Klofáča a tak sme zrazu mali dvoch ministrov národnej obrany. Plukovník Metodej Pleský to neskôr opísal takto. Generál Štefánik prikázal, aby bolo úredne užívano názvu minister vojenství a ministerstvo vojenství a ne ministr a ministerstvo války anebo národní obrany. Jak to vlastne so Štefánikovým ministerstvím bylo po jeho príjezdu na Sibir, není nám jasné do dnešního dne. A myslím, že neviedel, na čem je i Štefánik. Vždyť ešte po uviežejnení Klofáčova vzkazu se v rozkaze vydaném 8. ledna podepsal ako minister národní obrany. Osem. Štefánik mal na Sibíri zriadiť tajnú službu. 17. októbra 1918 poveril Masaryk v telegrame Štefánika okrem iného aj založením spravodajskej, alebo, ak to bude potrebné, tajnej služby. Jej úlohou malo byť zbieranie materiálu proti bolševikom. Tí totiž v zahraničí obviňovali československých legionárov z krutostí na ruskom obyvateľstve. Ďalší nepriamy dôkaz, že Štefánik mal skúsenosti s podobnou prácou pre Francúzov? Kto vie? 9. Prvým štátom, ktorý oficiálne uznal Československú národnú radu, bolo Taliansko. Aj keď prvé legionárske vojská vznikli z iniciatívy dobrovoľníkov v Rusku a vo Francúzsku na začiatku vojny, vždy boli podriadené miestnym armádam a ich vrchnému veleniu. Až 21. apríla 1918 v Taliansku vznikli autonómne československé légie, ktoré neboli podriadené talianskému kráľovi, ale Československej národnej rade. V Ríme dohodu o postavení československých légií podpísali predseda talianskej vlády Orlando, minister vojny generál Cupelli a za predstaviteľov Československej národnej rady Milan Rastislav Štefánik. Týmto aktom bola Národná rada prvýkrát uznaná za legitímnu predstaviteľku budúceho štátu Čechov a Slovákov. 10. Na Slovensku vzniklo Československo až 30. októbra. Československo bolo vyhlásené po dohode zahraničného a domáceho odboja večer, deň po kapitulácii Rakúsko-Uhorska, teda 28. októbra 1918.
Pri podpise všetkých dokumentov bol v Prahe prítomný aj Slovák Vavro Šrobár, avšak bez oficiálneho poverenia zastupovať Slovákov. Medzitým sa aj na Slovensku v Martine začali zhromažďovať politici a verejní činitelia. Ich stretnutie vyústilo do ustanovenia Národnej rady slovenskej vetvy jednotného československého národa a do podpisu Martinskej deklarácie. V nej sa Slováci oficiálne prihlásili k Československu. Stalo sa tak 2 dni po vzniku republiky.